Algotherm je francúzska značka. Od roku 1962, kedy Algotherm vznikol, využíva najmodernejšie a inovatívne biotechnologické postupy, ktorých bohatstvo pochádza z morí. Tieto morské biotechnológie sú vysoko účinné najmä v oblasti regenerácie a remineralizácie pokožky. Algotherm tak vytvára exkluzívne kozmetické produkty, v ktorých sa spája dermatologicky účinná látka so silným biologickým extraktom z mora. Medzi ne patrí napríklad unikátny patent Algogen, ktorý je prelomový a aktivuje 35 génov mladosti. V našich kozmetických salónoch terapeuti využívajú celú silu Algotherm spočívajúcu v kombinácii dermatokozmetických zložiek a efektívnych terapeutických postupov, ktoré sú zahrnuté v profesionálnych ošetreniach. No a tie dokážu riešiť proces starnutia a dá sa povedať všetky dysfunkcie pokožky, a to nielen na tvári, ale aj na tele.